Rekonštrukcia materskej školy Hrnčiarska, zvolená rekonštrukcia materskej školy FULU, zvolená prekoná pani magistra Koplicová Ištuková, vedúca odboru rozvoja. Dobrý deň, ďakujem vám pekne za slovo, dobrý deň všetkým. Tento projekt, ktorý predkladám, alebo teda projekt materskej školy Hrnčiarska, materskej školy FULU, je momentálne v platnosti výzva operačnom programe Kvalita životného prostredia. Túto výzvu sme sa rozhodli uplatniť na tieto dva projekty po zhodnotení všetkých pre a proti. Možno len zdôrazniť treba, že teda hlavne poslanci z minulého volebného obdobia zažili predkladanie podobných projektov, kde ale najväčšou zmenou je, že nejde o klasickú rekonštrukciu, tak ako sme na ňu naučení z predchádzajúceho obdobia, kedy išlo rekonštrukcie škôl z dôvodu zlepšenia vyučovacieho procesu v týchto školách. V tejto chvíli hovoríme o výzve, ktorá kladie dôraz na zníženie energetickej náročnosti verejných budov. Čiže z tohto dôvodu sú vlastne aj všetky oprávnené náklady tohto projektu realizované a navrhované s týmto cieľom znížiť energetickú náročnosť budovy tak pri materskej škole Hrnčiarska, ako materskej škole FULU. Ja chcem poďakovať aj za vašu trpezlivosť. My sme naozaj ešte dneska o pol druhej s projektantami počítali všetky tie čísla vychádzajúce z projektovej dokumentácie a výkaz výmeru. Takže ste si našli na stole vlastne tú konečnú verziu, kde oprávnené výdavky projektu stále hovoríme ako celok. Čiže spolu materská škola Hrnčiarska, materská škola FULU nám vyšli vo výške 958 000 € z DPH. Z toho materská škola FULU je 370 000. Materská škola Hrnčiarska 560 000. Sú tam v tejto výzve možné aj neoprávnené náklady, ako je uvedené management projektu alebo medializácia, tá je teda z možností oprávnených výdavkov vo výške 28 000. A neoprávnené výdavky sú pri každej škole 110 000. Týchto neoprávnených výdavkov sú vlastne všetky výdavky, ktoré z technického hľadiska je potrebné pri týchto školách robiť, aby teda tá časť, o ktorú budeme žiadať nenávratného finančného príspevku na podporu, bola užívania schopná a skolaudovateľná, ale nie sú oprávneným nákladom, čiže by nám znižovali vlastne tú výhodnosť, neznižujú samotnú energetickú náročnosť budovy ako takej. Celkový teda náklad toho projektu, počítanie oprávnené a neoprávnené vo výške 1 178 000. Spolufinancovanie 5%, žiadateľa sa počíta vždy len z výšky oprávnených nákladov. To nám vyšlo vo výške 47 900 a dohodli sme sa vlastne po konzultácii s kolegami a technickými pracovníkmi, ktorí tento projekt spracovávali, že necháme tú vôľu do tých 50 000, čo sú 2 000, aby predsa len ešte do podania žiadosti, ktoré je 15.3. vyšla nejaká nákladovosť vyššia, pretože 5% spolufinancovanie musí byť v strope. Keby bolo nižšie, museli by sme to uznesenie prerábať. Čiže z tohto dôvodu tieto čísla, ktoré ste si našli na stole, v prípade, že sa budete niečo chcieť spýtať, ja alebo moji kolegovia technickí pracovníci veľmi radi zodpovieme. Ďakujem pekne. Ďakujem, pani vedúca. Prosím, diskusia. Ďakujem, nemá nikto záujem diskutovať. Poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo vo zvolenie schvaľuje predloženie žiadosti o NFP v rámci výzvy za účelom realizácie projektu rekonštrukcia materská škola Hrnčiarska číslo 2060/2 zvolen a rekonštrukcia materská škola Ľudovita FULU číslo 1689/43. Financovanie projektu vo výške 5% celkových oprávnených výdavkov na projekt, to je vo výške maximálne 50 000 €. Ďakujem. Dobrové komisii, poprosím, prezentujeme sa. Ďakujem, hlasujeme. Ďakujem, za bol 21, proti 0, zdržalo som 0.